nie je nič osviežujúcejšie. Som ti, brácho, privezol tie hosty. Pražáci prijeli. Lepšie v tom hotelu, veď, mami? Ako stráviť sviatky na horách. Od zítřka vařím ja. Máme sa báť? Helenka potrebuje ochrániť. Myslím ťa, kdyby pořád niekoho ochraňovala. A my sme vládci ho! Ženská na vrchole. 17. novembra na Jojke.